Dobrý deň, vítam vás na recepte slivkový koláč na kefíre. Veľmi dobrý vyšiel, vidíte, aké krásny, ale aj chutný, až za 5 minút zmizol. Takže čo na to budeme potrebovať? Samozrejme, že slivky, celozrnú múku, presne recept pod videom sa nachádza v YouTube, hnedý cukor, samotný kefír, olej, 3 vajca a prášok do pečiva a trošku soli. No, prvé, čo urobíme, tak vykostkujeme slivky. Slivky, tak rýchlo viem robiť, takže slivky boli dosť veľké, vidíte, tak preto som ich rozpolila a približne vyšlo takéto množstvo. Potom pripravíme formu, teda spodok dáme papier dole. Nemusí to byť, ale no, tak je to trošku lepšie, ale nemusí to byť. No a zoberieme vajíčka. Na tento recept mixer nie je potrebný, lebo som vyskúšala to isto robiť aj s mixerom. Napríklad jajca vyšľahať s cukrom tak, aby to bolo dvojnásobné množstvo a aby sa tu aj farba zmenila. Čiže tuto neni, pretože ja som tu obyčajnú mietličku robila, takže neni ten rozdiel. Nepotrebujeme k tomu mixer. Pridáme kefír. Kefír môže byť akýkoľvek percent tuku. Som skúšala už aj s tým, čo som použila aj na lievance, čiže 3,5%, ale som použila aj 1% kefír, 1,1. Výsledok je rovnaký. Potom zoberieme múku a pomiešame, zmiešame so soľou a práškom do pečiva. No a treba to preosiať, pretože predsa, hej, ako to je taká celozrná múka, je trošku ťažšie. Zmiešame. Ja som použila túto. Veľmi dobre mám s ňou skúsenosti. No a cukor používam tento. No a potom pridáme olej. No a zase to všetko zmiešame. Tak vidíte, taká štruktúra toho cesta, akože hladká, čiže dosť rýchlo som to pomiešala, ale nedlho. Netreba to nejako veľmi dlho miešať. Zoberieme formu. Formu spodok trošku treba maslom. No ale tak už som robila aj bez. Takže no tak lepšie trošku s maslom. No a vidíte už také, áno, tam bublinky. Tak znamená, už začala pracovať prášok do pečiva. No ukladáme slivky. Takže vidíte, aké veľké. No, takže kľudne môžete aj bližšie ku sebe ich položiť, pretože hej, ako takto zostalo mi, ale kľudne. No, v prostriedku som nedala. Pozrite, aké krásny. Vyskúšame prostredok. Tentokrát som nedala do úplného prostredku slivky. Hej, ako v šarlotke, pamätáte sa, tam som chybu robila, takže tu nie. No a krásny, pozrite, aký je. No, takže už aj vychladol. Pozrite, akú výšku má, takých 2,5 až 3 cm. No, už nie je horúci, takže môžeme to pozrieť, že aké je cesto vnútri, aká štruktúra. Je to tým, že tam je kefír, tak nie je to až také ako v šarlotke cesto, tam je také suchšie, ano, tam vôbec tuk nie je, no ale tu predsa ten kefír a olej. No takže veľmi také cesto, vidíte, vám teraz ukazujem, že nie je také ako až také poriste, že no ale veľmi lahodné. Piekla som, no tak idem sa ochutnať, je fajné.
trošku také od toho kefíra kyslasté, ale zároveň no, vynikajúca chuť to je. No a tu som, vidíte, tú štruktúru som vám chcela ukázať, lebo hej, najbližšie, aby bolo vidno, že také trošku také trošku iná štruktúra. Takže vám odporúčam tento recept. Ešte čo som chcela povedať, že piec treba v receptech bolo napísané 180 stupňov. Áno, a tých 40 minút treba. No, ja som musela zvýšiť na 200, pretože pri 180 prvýkrát, keď som robila, tak nevyrástlo hore, nepošlo to cesto, aj také to bolo no, prepečené, ale nešlo hore, takže už na 200 som dala a preto musíte si dávať pozor na svoju rúru, teda odskúšať ju a podľa nej potom upiecť koláč. Vám odporúčam, je veľmi rýchly, chutný, zdravý, no proste za 5 minút zmizol. Takže prajem vám dobrú chuť.